Dobrý den, no, dneska jsme se rozhodli urobit si radost. Takže jsme si zobrali tinku číslo 1 a tinku číslo 2. A máme tu dvakrát Crown Zenith. Je to nádherné dvě tinky, ale samozřejmě, jako je u nás zvykom, to nikdy přitom nekončí. Lebo jsme si zrobili další radost a zobrali jsme si nielenže Umbreona, nezobrali jsme si len Espeona. Ďalej jsme si zobrali Vaporeona, Silveona, Flareona a Joltyho. Takže dneska máme tým otváračku a ideme na to. Začneme s Crownami a uvidíme, ako to teda půjde. No poď. Tak nič, ideme na to hardcore. Fail after fail after fail. Ja, máme to. Dobré. Takže Galarian Articuno. Stane pekne v držiaku. A 4x Crown Zenith. Na bok. Tohto sa zbavíme. Arty pôjde dnu. A ideme sa podívať, čo máme tu. Štyri boostriky. Tak som zvedavý. Či z toho vôbec niečo padá. Poďme na to. Neviem, či máme vôbec nejakú šancu na nejaké dobré puly. Nikdy som na tinoch nejak veľmi... Nemal som na nich takto veľké očakávania a väčšinou ma len príjemne prekvapili. Takže... Uvidíme. Čo z toho bude? Marip a Dabu. Tak pomé. Bolo mi povedané, že mám viacej šťastie, jak všetci naokolo. Neviem, či je to pravda. Alebo len v pravom momente otvorím pravý box. Bo zatiaľ z týchto štyroch nepadlo absolútne, že skoro nič. Takže, ako vidíte, nemám až toľko šťastia, ako si všetci myslíte. Otvoríme si druhý. Krásny Zapdosik. Štyri boosteriky. Zaujímavé. Si to urýchlíme, keďže máme toho, opa, energia. Keďže toho máme viac, nech vás zbytočne nenatahujem. No poď.
Cyan Včkovi. Koldras experiment a nesa rare. Dobre, tak aspoň niečo. Dobre, a teda energia. No, poďme na týchto fešákov. Títo sú o niečo zaujímavejší, podľa mňa. Dvakrát Brilliant, jeden Fusion, jeden Vivid. Robíme to asi tak, že ich všetkých povyberám. A potom budeme otvárať. To bude aj rýchlejšie. Jeden, dva, tri, chilling. A ešte títo traja. Á, tu je setík, evolving. No. To čo by sme mali? A ideme otvárať. Začneme s Sword and Shield. Hneď prvý a hneď prvý pull. Torkoal V. Fire. Operaja.
Či, nech sa páči. Energie takto? Ne. Dobre, to by sme mali Sword and Shield. Poďme na Chilling Rain. Zap strajka. Tak, poďme. Chilling Rain, here we go. Send the race. Rare holo. Asi mian, takže nič. Cast form akurát tak, takže nič. OK, Chilling Rain je za nami, poďme na... Láme si Fusion Strike. Otočený kozík. Pole. Tak nišť. Bože by bralom. Nie najočakávanejšia karta, ktorú by som chcel z toho setu. Ale stále je to lepšie ako klincom do oka. Dobre, poďme na Vivid. Čajný kódik, takže nišť. Ale je tam Celebi. Krásna karta. To je super. Nádherná. Dobrý kódik. Pomena prekvapko. Psychická energia ešte aj do toho. Poď, poď. Ach ja. Dneska asi nie je ten deň na pulovanie topových kariet. Nevadí. Aj také dni musia byť. Znova dobrý kódik, ale že by vodičková, no tak poďme. No, styl XVčkový. Hádajte, čo si nechávam ako posledné dva sety. Áno! Ale tu nemáme nič. MC kot. Charmeleon. Posledná dividovka. Zas nič. Melvum. Poďme na brilianty. Evolvingy si naháme nakonec. Bielý kodík. Pilpup.
Bielý kodík. Prečo nie som prekvapený? No, väčšinou u tých tinkových setách to zvykne byť tak, že tie zaujímavejšie sety majú v sebe rarečko. Čierna karta. Poďme pozrieť. Zvyknú mať tie horšie sety, alebo tie slabšie sety, zvyknú mať to Včko a potom tam to tam nechajú ako vlastne taký doplnok. Či som sa zmýlil trošku, no. Tak, Kingler VMAX. Dobre. Ale ono, v gre prípadoch je to tak. Krásny Kingler. Gro tých dropov z tých lepších setov, ktorých by ste vy chceli dropovať, tak sú väčšinou obyčajné, alebo nejaké tie low Včka, VMAXy, alebo len holočka. Rérkové. Čo je škoda, lebo človek to vlastne preto kupuje, že chce dropnúť tie pecky, preto aj priplatí za ten tin alebo nejaký ten pekný boxík v malej nádeji. Ale tá nádej sa veľmi rýchlo rozplýva. No, ešte jedný kód. Že by taký Charizardík odchod full artovi. Veľa by som chcel asi. Veľmi veľa. Moment of the truth. NTVčkovi, jasné. Na čo tam dá Charizarda, ne? Toho si necháme. Nevadí. A posledný traja evolgáci. A tu na z 99,99% som ešte nedropol ani jednu raketu. Takže to už vieme dopredu, že tuto raketa nebude. Ale to sa mi ešte nepodarilo, keďže tie tinky hlavne kupujem kvôli týmto boostrom. Ale skutek zatiaľ utek. Bum, umbre on full art a sa obesím, ošalím. Ešte aj, moja energia. Necháme na koniec, potom na otvorenie. Keď vieme, že je tam tá možnosť, tak vás budem napínať do konca. Ďalší čierny kodík. No čo sa deje dneska tu na... Toto. Dneska sme psychicky naladení. Oko ťa vidí. Tak poďme týmto. Garbodor. Wow. Marek, a čo nám padlo? Odchod. Joj, veľká radosť vo mne. Mare! Dobre, velice spokojný. Joj, Garados VMAXový, krása. Nice. Konečne mi dačo padlo z tých pekov. Wow. Nádherný je more. Šíš. No. Dobre, a dám vám malý týž dopredu. A za chvíľko mi má prísť zásielka jednej srandy malej, ktorú si otvoríme na grand finále dnes. Ale taktiež tu mám nabitý zoznam týchto. Máme ich tu 10, ktoré nám treba otvoriť. Takže v ďalšom videu otvárame týchto 10 a potom bude grand finále jedného prekvapenia. Tak nezabudnite čekovať, lajkovať a pozerať. Serus!